Ahojte, ja som Katka a v tomto videu sa spolu pozrieme na model Xiaomi 13T, ktorý je aktuálne horúcou novinkou z dielne Xiaomi. V prvom rade sa sústredíme na výkon smartfónu, keďže Xiaomi 13T prichádza s chipsetom Mediatek Dimensity 8200 Ultra. Chipsety od spoločnosti Mediatek sú vo všeobecnosti menej populárne než tie od Qualcommu. Séria Xiaomi T však už niekoľkou generáciou potvrdzuje, že z nich netreba mať obavy. Chipset smartfónu je pritom jedným z mála rozdielov, ktorý nájdeme medzi Xiaomi 13T a jeho proverziou, ktorý už rozobral náš Roman vo videorecenzii pred pár dňami. Ak vás teda zaujíma výkonnejší model série, určite sa na túto recenziu pozrite. Prejdeme ale ku Xiaomi 13T a jeho procesoru Dimensity 8200 Ultra. Už v minulosti som mala skúsenosť so smartfónmi s chipsetmi od Mediateku a rovnako som testovala aj predchodcu tohto modelu, teda Xiaomi 12T, ktorý využíval Dimensity 8100 Ultra. Dovolím si povedať, že tieto dva smartfóny mi prišli v oblasti výkonu porovnateľné, najmä teda pri hraní hier a multitaskingu. Čo som však už pocitila viac, bol vplyv chipsetu na výdrž batérie a taktiež spracovanie obrazu pri fotografovaní. Display smartfónu má 6,67 palca a podporuje až 144 Hz obnovovaciu frekvenciu. Ide o Crystal AMOLED display s rozlišením 2712 na 1220 pixelov a maximálnym jasom až 2600 nitov. Display samozrejme podporuje aj Dolby Vision, čo ceníte napríklad pri sledovaní filmov a seriálov. Určite by som rada spomenula, že display je rovný rovnako ako aj pri predchádzajúcich modeloch zo série Xiaomi T. Žiadne zakrývané displeje sa teda v prípade Xiaomi 13 nekonajú, no nie je za čím smútiť. Osobne sa mi s displejom pracovalo veľmi dobre. Jeho reakcia bola rýchla a prirodzená, a Ak by som ho mala porovnať so svojím Xiaomi 12, ktorý bežne využívam, tak sa mi s modelom Xiaomi 13T v tomto smere pracovalo o kúsok lepšie. Do pozornosti by som však dala, že ide o väčší model, na 6,67 palcov som si teda chvíľku zvykala. Samozrejme, v prípade Xiaomi 13T sú už aj stereoreproduktory a modelu nechýba ani podpora pre dolby Atmos. Čo sa týka pamäťovej konfigurácie, tak na Slovensku sa Xiaomi 13T predáva s 8 GB RAM a 256 GB interného úložiska. O kapacitu RAM či interného úložiska tak určite nebudete mať núdzu, keďže ide o prakticky nadpriemerné hodnoty. V prípade Xiaomi 13T nájdeme IP68, čo je síce samozrejmosťou pri drahších telefónoch. Keď si však vezmeme do úvahy, že základný Xiaomi 13T má byť lacnejšou a odľahčenou verziou modelu s prívlastkom Pro, tak túto vlastnosť môžem len ohodnotiť plusovými bodmi. Pri konštrukcii ešte chvíľu zostaneme a spomenieme si aj dizajn telefónu. Zadná strana smartfónu je zo skla, prípadne z vegánskej kože v závislosti od farby. Rámik telefónu je zasa z plastu, veď čo si budeme, niekde sa šetriť muselo a plast taktiež dokáže pekne optimalizovať hmotnosť zariadenia. Rada by som ale poukázala na dizajn modulu s fotoaparátmi. Ostrovček fotoaparátu pri Xiaomi 13 už nevystupuje toľko ako pri predchádzajúcich generáciách. Namiesto toho má skosené hrany a menej vystupujúce objektívy, čím vytvára jemný prechod do vyvýšenia. S telefónom vo vale tak neprichádza k výraznejšiemu vyvýšeniu a pri tomto telefóne som ako pri prvom za dlhú dobu nemala obavy z toho, že by som fotoaparát poškodila. Na rozdiel od 13 Pro však podporuje len v úvodzovkách 67W nabíjanie, ktoré je stále dostatočne rýchle. Podstatnou informáciou pre záujemcov o telefóny je aj to, že Xiaomi prislúbilo pre telefóna 4 veľké aktualizácie Androidu a 5 rokov softverovej podpory. Nakoľko teda Xiaomi 13 prichádza so systémom Android 13, tak môžeme očakávať, že sa dostane až po Android 17. Bezpečnostné aktualizácie tak bude získavať až do jesene 2028. Z pohľadu na nadstavbu ide už o starú známu MIUI v podobe MIUI 14 skoro však bude zrejme k dispozícii aj aktualizácia na MIUI 15, pretože očakávame, že práve tento model bude jedným z prvých aktualizovaných smartfónov. Ako som už v úvode spomenula, Xiaomi 13T a jeho proverzia disponujú Leica fotoaparátmi. Snímače fotoaparátov sú v ich prípade identické a ide teda o 50 megapixelový Sony IMX707 ako širokouhlý snímač, 13 megapixelový ultraširokouhlý snímač Omnivision OV13B, a 50 megapixelový teleobjektív Omnivision OV50D s dvojnásobným optickým zoomom. Fotografie smartfónu sú za mňa skutočným upgradeom v porovnaní s predchádzajúcimi generáciami a dôvodom je bez pochyby aj spolupráca s Leikou. Pri fotení máte k dispozícii klasicky dva režimy, ktoré už poznáme zo základnej série Xiaomi 13. Teda tieto režimy sú Leica Vibrant a Leica Authentic. Leica Vibrant slúži na vytváranie živších a trochu v prifarbených fotografií a Leica Authentic zasa na viac autentické, teda reálne fotografie. Pri fotografiách však platí to, že je lepšie sa na ne pozrieť, ako okolo nich len rozprávať a preto sa môžete pozrieť na ukážku niektorých z nich. Leica však neslúži v telefóne len pre dva režimy, no prináša aj niekoľko filtrov, pri ktorých som si aj ja našla svoje obľúbené. Aj v tomto prípade platí, že si každý musí zvoliť to, čo sa mu páči. Tak, ako niekomu môže vyhovovať viac režim Leica Vibrant, tak niekomu zasa Leica Authentica niekto môže preferovať filtre, iný ich zasa vôbec nevyužije. Ultraširokouhly snímač a teleobjektív patria medzi priemer vo svojej kategórii, no aj v ich prípade som bola so snímkami viac menej spokojná. Základný model Xiaomi 13T umožňuje natáčať video pri 4K 30fps, čo je dnes pre natáčanie videí postačujúce. Ak by ste ale chceli siahnuť po telefóne, ktorý umožní nahrávanie až 8K videa pri 24fps, k dispozícii je aj model 13T Pro. Do videa som taktiež pripravila nejaké ukážky videí, na ktoré sa môžete pozrieť. S videom som však bola viac menej spokojná, nočné video malo však svoje nedostatky. Selfie snímač smartfónu je Sony IMX 596 a má 20 megapixelov. Ako osoba, ktorá je na selfie snímky zaťažená, som na túto súčasť skutočne kritická. Tak tu máme video zo Xiaomi 13 pri 4K 30 fps a môžete sa pozrieť, ako točí video vo vnútornom prostredí a taktiež na stabilizáciu obrazu. A tu máme selfie video v interiéri pri Full HD, natáčame ho s so systémovými mikrofónmi a takto to vyzerá. Xiaomi 13 však patrí medzi smartfóny, pri ktorých som nenarazila na väčšie problémy pri selfie fotoaparáte, no na prémiový Xiaomi 13 Pro sa nedoťahuje. Ten u mňa stále zostáva na prvom mieste v tomto rebríčku pri selfie fotografiách. Určite vás zaujíma, koľko novinka stojí a verím, že vás prekvapím. Lejka fotoaparáty IP68, 144 Hz AMOLED display a 67 W nabíjanie. Takýto smartfón by sa pokojne mohol šplhať k cenovke 1000 eur, no Xiaomi v jeho prípade milo prekvapilo. Pri konfigurácii 8256 zaň zaplatíte len 599 eur. Pričom ak si ho zakúpite do 8.10, tak v rámci promo akcie k nemu získate aj darčeky. Jedným z nich je aj Redmi Pad SE, ktorý som rovnako mala možnosť odskúšať. Redmi Pad SE stojí 189 eur a dostanete v ňom všetko, čo by ste pri takto drahom tablete očakávali. Čipset Snapdragon 680, čím sa tablet radí medzi zariadenia strednej triedy a mohli sme ho vidieť napríklad v telefóne Redmi Note 11. Vo výbave má 11-palcový IPS LCD display s podporou 90 Hz obnovovacej frekvencie, veľkú 8000 mAh batériu a 10W nabíjanie prostredníctvom USB-C konektora. Niekto by si mohol povedať, že ide o základný tablet, ktorý ani len nevyužije. Rada by som ale túto domnenku uviedla na pravú mieru a osobne som tento tablet skúšala využiť plnohodnotne počas celého jedného týždňa. Využívala som ho na sledovanie filmov a videí, surfovanie na internete, komunikáciu na sociálnych sieťach, no aj na školské a pracovné účely. Zapisovala som si poznámky z prednášok, dokonca vytvárala náčrty v poznámkach. Za mňa je tento tablet skutočne užitočným pomocníkom za málo peňazí a mám obavy, že až ho dotestujem, tak si jeden pôjdem poriadiť aj pre seba na súkromné účely. Batéria tabletu mi dokázala vydržať aj niekoľko dní, záležalo však na tom, čo som na ňom robila. Za celý týždeň som ho ale nabíjala dva razy, raz po intenzívnejšom sledovaní filmov a druhý raz len pre prípad, aby mi vydržal na prednášky. Mimochodom, 10W nabíjanie nie je také pomalé, ako som sa obávala. Tablet nie je niečo, čo by som potrebovala mať v ruke neustále, preto mi vôbec neprekážalo nechať ho nabíjať trošku dlhšie. Mínusom tabletu je určite absencia podpory pre karty SIM, čo ale pri tejto cenovej úrovni ani nemôžeme očakávať. Ďalším darčekom, ktorý k telefónu môžete získať, je aj Xiaomi Smart Band 7 Pro, ktorý získate za recenziu na smartfón. Všetky podmienky a dodatočné informácie nájdete aj u nás na článku na tačit.sk. To je všetko, čo by som k novinke v podaní Xiaomi 13T za 599 eur a darčeku Redmi Pad SE povedala a verím, že ste si z mojej videorecenzie niečo odniesli. Určite však rada privítam aj vaše postrehy a názory v komentároch a rovnako sa budem tešiť aj na váš pohľad na jesennú novinku od spoločnosti Xiaomi. Zatiaľ sa s vami lúčim a verím, že sa čoskoro uvidíme pri ďalšej videorecenzii. Ahoj.